Dobrý deň, toto je predstavenie, v ktorom si ukážeme nový navigačný softvér, ktorý sa nazýva SiGIC. Je to výrobok slovenskej firmy a vyskúšame si ho na viacerých zariadeniach. Ako prvé, tu máme nový iPhone 3GS. Druhé zariadenie, na ktorom to budeme skúšať, je mobilný telefón Nokia N95 8 GB. Tieto zariadenia sme vybrali zámerne. iPhone má dotykový displej, to znamená, nemá na sebe okrem jedného žiadne iné hardwareové tlačidlo. A Nokia N95 zasa nemá dotykový displej a všetko je orientované na tlačidlá. Navigačný software SiGIC Mobile Maps 2009, verzia Európa alebo Europe, potom obsahuje kompletné pokrytie pre štáty Európskej únie, ale nachádzajú sa tu aj ďalšie štáty, hlavne balkánske krajiny, ako je Chorvátsko, čo je dosť obľúbené, potom je tu aj Ukrajina a takisto je tu aj Turecko. Tieto štáty ovšem nie sú pokryté na povedzme 99%, ako je to v prípade štátov Európskej únie, ale je to na menej. Podľa našich skúšok tak 50 až 90%, ale tie hlavné trasy na navigáciu sú tam. Tu je vypísaný potom zoznam jednotlivých mobilných telefónov a inteligentných mobilných telefónov, na ktorých je tento SiGIC je kompatibilný, na ktoré podporuje. Je to viacero zariadení, operačný systém Windows Mobile, Symbian, ale takisto aj Android po novom, a ako sme si vyskúšali, podporovaná je aj platforma Apple iPhone. Hlasy, ktoré sú vo vnútri, alebo jazykové prostredie, ktoré je vo vnútri, samozrejme obsahuje slovenčinu, ale okrem toho je tu výber svetových jazykov. Chceme teda vedieť, ako tento navigačný softvér naviguje nielen na Slovensku, ale povedzme v celej Európe, ako sa správa na prístroji s dotykovým displejom, ale takisto na klasickom mobilnom telefóne. Vyskúšame si to na iPhone. Zapnuté. A tu je ikona pre SiGIC. Otlačím. Ten štart v tomto prípade je takých, povedzme, do 15 sekúnd. Musím súhlasiť s podmienkami. A nastáva etapa, keď chytá signál z družíc. Ale po pár minútach, ako vidíte, je to už zachytené. Táto aplikácia, teda SiGIC Mobile, umožňuje využiť snímač, ktorý je zabudovaný v telefóne iPhone a automaticky otáča mapy podľa toho, ako je zariadenie otočené. To je veľmi dobrá vlastnosť, pretože dá sa navigovať v režime na šírku, ale aj na výšku. Na druhej strane výrobca v tomto prípade neumožnil multidotykové ovládanie, ktoré je zabudované v tomto prístroji. Na zmenu mierky sa používajú tieto ikony v hornej časti. Keď použijem tento dotyk, tak sa vlastne dostanem do hlavného menu tohto zariadenia. V prípade mobilného telefónu Nokia N95 8 GB je situácia trocha iná. V tomto prípade je potrebné zájsť medzi nainštalované aplikácie. Medzi nimi mám nainštalovanú aplikáciu SiGIC. Tu vyberieme a už prebieha doba úvodného spustenia. Táto doba je podstatne dlhšia ako v prípade behu navigačného softvéru SiGIC Mobile Maps na iPhone. Toto je mobilný telefón, ktorý samozrejme nie je nový, je to bežný. Mobilný telefón má pomalší procesor a menej pamäte, preto aj tá doba štartu, úvodnej inicializácie tohto navigačného softvéru je dlhšia. Samotná navigácia, alebo už proces navigovania je však bezproblémový. Dá sa plnohodnotne použiť aj takýto mobilný telefón. SiGIC je možné na tomto telefóne ovládať jednak pomocou tlačidiel, alebo je potom možné použiť aj jednotlivé číselné znaky, ale to už treba vedieť samozrejme. A znova nejakú Bratislavu, Kladianskú ulicu a dám navigovať. Postupne vypočítava hodnoty, vidíme, že to trvá naozaj dlhšie. Je to vypočítané. Po 200 metroch sa obráte do protismeru. Dáme hotovo. V prípade, že zmením tú polohu na multimediálne prehrávanie, tak mám podobu na šírku. Takto je na šírku, takto je na výšku. Chvíľku to trvá, dokým sa to dostane do tej správnej polohy. Napríklad sa tu zobrazuje stav GPS, ktorý nie je možné zobraziť na iPhone, nevieme z akého dôvodu. A je tu povel na ukončenie aplikácie, ktorý úplne chýba v prípade iPhone.
tam je to, ukončuje sa vlastne len stlačením toho tlačidla home. V tomto prípade je to samostatná voľba a dosť dlho to trvá. No a pristupujeme ku skutočnému testu navigácii. Predtým sme ešte oba prístroje nastavili na rovnaké cieľové miesto. Testovali sme takisto iPhone ako aj Nokia N95. Testovali sme na rovnakej trase, pričom táto zahrňovala cesty z druhej, prvej triedy, rýchlostné cesty, ale aj diaľnice. Na tomto mieste vidíte, že Sidejig sa po odbočení istú chvíľu spamätával. Až potom našiel ten správny smer, je to normálna vlastnosť, ktorú zastáva v navigácii ako úplne bežne. Hlasovú navigáciu v Sidejigu hodnotíme veľmi dobre. Je to príjemný a čistý ženský hlas, ktorý sa dobre počúva. Na výber síce je len jeden, ale myslíme, že to postačuje. Sidejig na mape zobrazuje aj dopravné obmedzenia maximálnych rýchlostí, ale sú to rýchlosti, ktoré platili pred februárom 2009, teda v obci na 60 km za hodinu a takisto podporuje mnoho 40, ktoré takedy platili. Po 400 metroch zatočte vpravo. Všimnite si, že na mape sa zobrazujú aj názvy jednotlivých ulíc. Bolo netradičné upozornenie na body záujmu. Zatočte vpravo. Ako budete počuť, zvukové upozornenia na body záujmu môžu byť v niektorých väčších obciach aj nepríjemné. Naopak, upozornenie na železničné priecestie považujeme za veľmi užitočné. A toto je už zlatá koruna Sidejigu. Smerové tabule zobrazené na obyčajných cestách. Sidejig sme pri navigácii na iPhone vyskúšali aj vo zvislej polohe. Následne sme vyskúšali Sidejig aj na mobilnom telefóne Nokia N95. Testovali sme ho vo zvislej, ale aj vodorovnej polohe. Vodorovná poloha sa nám pre navigáciu javila ako pohodlnejšia. Toto je testovanie na rýchlostnej ceste R1 zo Serede do Trnavy. Vidno zobrazovanie jazdných pruhov, a to na každej križovatke a takisto smerových tabúľ. Po 400 metroch zadržte vpravo. S obľubou testujeme navigácie na diaľničnej križovatke R1 D1. Toto je presne ten prípad, Sidejig s tým nemal žiaden problém. Držte sa vľavo, hneď potom choďte na diaľnicu. Sidejig a Nokia si dobre poradili aj s prichádzajúcim hovorom priamo počas navigácie.